Nemci nemajú energie, skupujú z celej Európy, kde sa dá. Cena plynu ide hore. A samozrejme, že si to budú kompenzovať tak, že Slováci tým, že sme teda v Únii, ako keby už pomali tiež kolónia Nemecka, no tak to budeme kupovať za nemecké ceny, aby sme Nemecku dorovnávali štandard. <laughs> Oni si nás urobili normálne otrokov, hej. Lebo keby Únia bola seriózna, tak nehovorí len o zjednotení pravidel, pri zásuvkách. Ja som vždy hovoril, tak keď ste seriózni k nám, Nemci, tak hovorte o tom, že ideme dorovnávať dôchodky, platy. Ako je možné také, tak, takéto rozdiely. A ja vám poviem, a poviem to dnes nahlas, xkrát som videl závisť západných politikov, keď sem prišli, pretože nám závideli progres, závideli nám rozvoj a potrebovali to utlmiť, potrebovali nás znova dostať niekde do závesu, pretože svoje peniaze si berú cez obchodné reťazce, dávajú nám platy, ako ich donútime a ovládajú nás. Toto nie je akože žiadna paranoja, výmysle. Reál je taký, že Európska únia prestala fungovať. Zadlžujeme sa. Vysvetlíte mi, kde dal Matovič 10 miliard eur, ktoré za rok a pol sme minuli. My nevieme, sme si požičali 10,5 miliard. To je toľko peňazí, že sme mohli mať diálnice krížom, krážom po Slovensku. V každom okrese sme mohli mať nemocnicu, takže sa treba nad tým zamyslieť. A viete, keď to ľudia pocítia napríklad teraz? Budú mať drahšiu elektriku, idú im zaviesť západný systém daní. Nie je to, čo ja som robil, že paušálne výdavky, že nebudete zberať bločky a 15 s príjmom do 100 000. Oni nám zavedú systém, aj pri nehnuteľnostiach zdaňovaní, že západ si želá, aby ľudia nevlastnili nehnuteľnosti, domy a byty. Pre nich je lepšie, ak to vlastne korporácia a vy ste vlastne len otrokom. Zarábate peniaze splácate hypotéku a, a proste ten náš štýl východný vlastniť majetok, zvelebovať, aj sa vzdelávať. Veď pozrite sa útlom vzdelania, čo vedí ich nemrzí nikoho, prečo Európska únia neurobila jednotný systém aj v boji s covidom. Každý štát si zatváral hranice, kedy chce. Každý minister školstva si robí, čo chce. Uh, jedine, čo nakúpila Ursula von der Leyen, že kúpila vakcíny pre každého z nás 5 kusov a, a valcujú každý štát, aby sa spotrebovali, lebo ak zíde záruka, tak to niekto bude musieť zaplatiť.